tu je Kokapo a vítam vás u netradičného videjka. Je to Pecgo v Robloxu. Nakúpil som si nejaké gemy, tak ideme ich všetkých utrastiť a idem urobiť nejaký veľký poriadny opening. Takže som zvedavý. Ja viem, nie je to tradičné na mojom YouTube kanáli, ale tak niekedy môžeme natočiť to Pecgo, keď vás to bude baviť. Opa, dám si to tikšie. Ale nie toto. Ja viem, nie je to tradičné, ale rozhodol som sa, že natočím nejaké videjko. God Potion. On je taký lacný. What? Čo dva? Počkaj, čo? Odkiaľ sú God Potiony taký lacné? Si pamätám, že boli strašne drahé tie God Potiony, nie? Kam sa pekne chytil shiny, pekné. No tu mám, môžem kúpiť na Hype Eggy, a to mám. Dobre, a ideme kúpať God Potiony. A že by sme kúpili toto jedno vajco. Ešte ja kúpim toto jedno vajco. Necháme sa prekvapiť. I for fun, kámo. Máme gemov dosť, tak ideme kúpovať. Nech máme, kámo. Ja sa musím ponaťahovať, lebo kámo. OK, kámo, 70 miliónov. To je 140 miliónov, kámo. Ne, no určite nájdem aj lacnejšie. Určite nájdem aj lacnejšie. To God Potion. Let's go, kámo. Berem, kupujem. Nice. 140. To sú. Ja ešte nakúpim pár týchto. Aby sa nepovedalo. Kúpim ich 50. 40. Transaction online. Čo? Ani to nič nedalo? Halo? Hej, no dobre, kámo, oskamovali ma. Huge piggy. Dobre, kúpime ešte 5 vajíčok týchto. Dobre, ešte raz pokúsim sa kúpiť toto. No, lepšie. Mám nejaký God Potion, ukáž. Dobre. Kúpim. Ja by som to kúpil za 60, lebo to je 140 miliónov. To je strašne predražená táto plaza. Dobre, ideme vajíčkové. Ideme vajíčka zohnať. Ja chcem niečo úplne brutálne, nech tam bude tých vajíčkov. Kámo. 8, 16, No, angličtinu nejde ještě, jo. Ola, ok, idem poslať straight, ola. Nemôže, pekne, kámo. Prečo to dobre, nepochopím.
No, ceny sú až moc predražené, toto si kúpim. Potion, dobre, 2. To je zbytočne, dobre, toto si kúpim. 160 miliónov. God Potion za 3 milióny si sa posral, ne? Kámo, zlacni to, ne? Kámo, však to je zbytočne drahé. 1,7, kámo. Dobre, ešte to pochopím. To cenu nejako ešte pochopím, kámo, ale... Inak ostatné ne. Dobre, Ja chcem nejaké tieto vajíčka, kámo. Ja musím mať proste nejaké takéto vajíčka. Musím mať, kámo. Tieto vajíčka sú mega. 64. OK, kámo. OK. 121. OK. Kúpujem. 30 miliónov ešte mám. God Potion docela je dobrý. 800, ne? On stojí 900. No tak to som vyrobil, kámo, dosť. Ešte nejaké God Potioníky. OK, 4, berem. Tak, nebude to najväčší opening sveta. To až také ne, kámo. Toto si kúpim for fun. Čo je toto? Ne. Toto si kúpim for fun, kámo. Je to opening, kámo, takú rečo nie. Dobre. God Potion. Yes. Ogi video. Čo ti dáva? Short. Pekná ogi. Dobre, kupujem. Kupujem som povedal. No, ešte jeden, dávaj. $190, kupujem. Tak ešte pár týchto. Ne, týchto už nie. No. Čo je toto šestka? No, dobre, nebudem kupovať blbosti, takzvané. Ne, to sa neoplatí. Dobre, God Potion. Za 1 milión ešte stojí to... Kámo, to si vreš prdel. No nič, kámo. Dobre, Moňka. 3 milióny. Prečo? Reálne? Dobre, ja sa ti spýtam, prečo? Prečo, kámo, God Potion dobre, týchto 7,6 miliónov si necháme. A ideme robiť úplne opening veľký. Ne, že úplne veľký, ale bude tam toho dosť. Ešte som zvedavý, čo nám popadá. Som kúpil jedno, alebo dve? Dve? OK. Dobre, kúpil som pár vajíčok. Pár God Potion. Takže ja by som si otvoril asi najprv tieto tu. Poďme po 8, dobre, kašľa na to. A huge. Ale to huge asi má veľmi malá pravdepodobnosť. Žiadny huge. Aké predpovedané. Posledné. Poď huge, prosím. Ale to je strašne malá pravdepodobnosť. Čo hovorím?
O, 125. Aj, 1 ku 125 miliónov. OK. Inak moji peti sú takýto. Jo. A je to nejaká extra pálka. Mal som aj Hughea. Jo, mal som toho Hellrocka, ale predal som ho. Dobre, ja by som teraz išiel... dobre, tieto vajíčka si necháme nakoniec. Ja by som išiel toto 50. Ja Rainbow Potion, no ne. Mám toto? No, dobre. To čo je? To vážne. Ale keď padne huge alebo niečo také, tak sa ozvem. Inak som zabudol povedať, že keď máte niečo jedlo, pitie, tak práve samozrejme dobrú chuť. A keď nie, tak si to stopnite a choďte si pre niečo, pre čipsy, pre pitie alebo pre niečo také. Ja asi si pôjdem kúpiť niečo do Teska, alebo ne, budem jesť doma. Kašlem na to, nebudem toto. Dobre, ja sa vám teda ozvem, keď padne nejaké vajíčko alebo niečo také. Dobre, čakajte zatiaľ. A tomuto sa vraví, kámo, God Potion. Hell no, bro. Dobre, kámo. Ja ozvem sa vám, keď tam padne nejaké vajco. Kámo, z 50, či koľko sme mali z tých God Potion? 48. Viete, čo padlo? Polisket. Z 49 God Potionov. God Potionov, teda tých, no, viete čo, tých God Potionov, ne týchto, ale tých, čo sme otvárali. A Master Thief. Dobre, kámo. A ideme na God Potiony. Jupi. 50. A ideme. To budú padať vajíčka. Ja akorát obedujem. Takže dobrú chuť. Zatiaľ žiadny huge. V 20 musí niečo padnúť, nie? Dúfam. Vážne ani jeden God Potion. To si robíš srandu, ne? God Potion. No, huge. No musí niečo padnúť, nie? Ale však halo, God Potion. Snažíme sa, ne?
No, 1,8, no dobre. Dobre. Fúhu. Kámo, ale slabý, Peti, slabý. Extrémne slabý, to čo je? Hanbí sa. Čup. God Potion, hulú. Musí 10 ešte God Potion, tá niečo páť. To. Dobre. Poď, musí go, huge. Máme 200%, 200% máme v tomto videjku, kámo, ale nehovor, že z 20 God Potionov nič nepadne. Poď, kámo. Musí niečo padnúť, ne? Poď, prosím. Dobre, kámoška. Haló, kámo. Ale tak to sa mi nepáči, tento opening není nejaký dobrý. No, dobre, 1,100 miliónov God Potion, to je ešte docela v midu. Poď, jeden huge musí padnúť. Haló, to je také dobre. Som utratil koľko? No, 12 euro, no. Nie, blbosť, 6 euro? Hej, 6 euro, kámo. Hej, to je blbosť. No, to je teraz jedno, kámo. Ale utratil som ako za to peniaze, tak by som nejaké, niečo chcel by som naspäť. Poď, kámo. Budem mať schválne zatvorené oči, jo. Ako budem počuť, alebo ne. Mám zaspané uši, takže nič nepočujem, jo. Nebudem toto, musíte mi veriť, mám zatvorené oči aj uši. Takže prosím nejaký huge, kamo. Prosím. No, kámo, dobre. Nič, kámo, slabota. Posledný God Potion. Posledný. Poď. Zachrániš. Poď. Z 20 God Potionov ani jeden nič. Nie je zle, kámo. Dobre, ideme na tieto posledné dve vajíčka, čo bude asi posledný opening. Takže budeme mať 2 huge do plusu. Dobre, toto zastavím. Open, ideme. Bum. Poď, kámo. A niečo úplne dobré. Poď, kámo. OK, nič. No, akože nič, je tam nič. Ale žiaky. To je elefant. Huge froggy. OK. To je docela ešte v pohode. 1,1? Dobre, 1,1. 4 milióny. Poď, kámo, poď, prosím. Axolotla. Prosím, axolotla. Niečo také, niečo dobré, úplne dobré. Dobre, kámo, to bude kalikoketka. Kalikoketka.
OK, huge final Apple Cat je ako 2,5 bilióna. OK, tak to je, dobre, som spokojný. Som spokojný, kámo, som hodne spokojný. Kámo, huge 8, dobre, 12 miliónov, OK, to sa ešte, sme dosť toho prerobili. Ak sa vám takéto videjka páčia, tak nezabudnite dať like, odber, zvonček a keď chcete pokračovanie, tak ja ho natočím. Čaute. Čupa.